Ahojte, dneska si spravíme demo Open Pilota na poslednej verzii od Xps-ka. Trasa bude Pezinok, Trstín, potom do Senca a späť domov okolo 100 km po dedinách a cestách. Pred chvíľku sa upgradoval aj základný systém NEOS. Uvidíme, jak sa to bude chovať. Že Open Pilot robí v tejto mojej verzii na Nirovi iba točenie volantom, čiže LKAS. STC-čko, čiže adaptívny tempomat, robí auto. Ale vezme, to je v aute dobre spravené, takže to nepotrebujeme zamieňať. Posledné bezpečnostné pravidla sú také, že brzda vlastne vypína Open Pilot, takže je to vlastne podobné ako na Tesle, kedy sa musí vypínať a zapínať ten Open Pilot. Takže ešte pred pár mesiacmi to bolo také, že vlastne sa dalo brzdiť aj zatáčať, odbačať a vlastne išiel non-stop, tu sa bez nejakého vypínania. Ale nevadí, stále je to dobré. Čo sa zmenilo v podstate oproti tej verzii predtým, tak podstatne lepšie, plynulejšie zatáča a konkrétne táto posledná verzia točí aj dosť prudké zákruty už. Potom ako sa mi vrátil komas z reklamácie, tak som mal problém v tom, že sa mi reštartovala náhodne. Dosť nepríjemné to bolo na cestách. No ale
náš kolega zo Slovenska mi poradil, že môže byť pokazený USB kábel a aj bol. Takže vtedy tento problém nie. A ešte potom zvykne vypisovať hlášku, že driver model lagging. Ale tam je problém zrejme s našim operátorom štvorka, keď sa často vypadáva LTE signál. Zjavne vtedy procesor nejak preťažený a nestíha. Takže vlastne na túto jazdu som vybral SIM kartu. Veľmi pohodlné, ak je pred nami nejaké auto, tedy sa dá dať stovka na tempomate a auto spomaluje, zrýchluje po dedinách. Tým, že točí všetky zákruty, tak viac menej je to v podstate dosť bez zásahu. Kedykoľvek vieme robiť manéver, s tým, že keď pustíme volant, tak sa centruje naspäť. Posledných upgradoch aj toto S-ko do kopca v modre dáva bez problémov na 50-ke. Samozrejme treba mať ruku na volante, aby sa dalo rýchlo zasiahnuť, ale toto je pre ukážku iba. Stihal.
prediktívny tempomat, ktorý by menil rýchlosť podľa mapy. Tieto zakrutie tiež už točí úplne bez problémov. Nestihol zareagovať, ale mám nastavené najslabšie to nastavenie na radary, lebo občas sa stávalo, že prudko zabrzdil aj pri nejakom falošnom prípade. To je taký prípad, keď mám pred sebou vlastne auto a vlastne to rýchlosť určuje potom aj v tej dedine auto pred. Takže v tej netreba nič meniť. Thank you.
dáva, ale tu by vyletel. To úplne by stačilo, aby to bol ten prediktívny. A vlastne potom to auto odmeká takmer všetko s výnimkou tých najprúčších zákrut, ako bola pred chvíľkou, alebo nejaký križovatek a odbočie kruháčov. Zákruta, skúsim ho nehať ísť 90. Pekne ide. Aj keď je úzky pruh, tak točí dobre. Pribrzdil na tom aute pred. Bez pribrzdenia. Treba 14.3 zatiaľ, ale tieto pneu zimné majú prilnavosť, valivý odpor C-čko, takže je tu trocha vyššia spotreba. Ale zase dobre držia.
napríklad sa strácajú pruhy a vôbec mu to nevadí. Bešťar. Čiže aj cez takúto kľukatú dedinu sa v podstate predierie.
asi odbehnúť ten kamión, lebo nás brzdí. Tvoje dva auta oproti tak. No, kebyže má elektriku, tak už ho dá. Debil. Auta tam idú. A tu už nemá význam, to už je dedina zase. Dobre tu lietajú. Thank you.
včera to. To ne. A bicyklista? Teraz idem na Trnavu. Potom po starej do Senca.
spotreba klesla na 13,2 kWh a 40 km je aktuálne prejdených. To je super, trocha sklo na 15 kW vyrábame. Spotreba padla na 12,5, to znamená, že teraz by sme prešli 500 km pri takomto štýle jazdy. A to je október, zimné pneumatiky.
robia stand-up ručne.